Zdravíme u dalšího dílu podcastu Lékárny Dr. Max. Dnes jsem si pozvala kolegu, který vystudoval farmacii na Slovensku, ale pracovat se rozhodl v České republice. Vítám tedy magistra Matěje Nižníka. Ahoj. Ahoj. Na začátek nám řekni v krátkosti něco o sobě, kdy jsi úspěšně ukončil studium a jak dlouho jsi u doktora Maxe? Štúdium som ukončil na Košickej univerzite teda v roku 2019 a nastúpil som 2 týždne po štátniciach, takže od 1.6.2019 som Maxa, o chvíľu to budú teda 3 roky. Když teďka to vezmeme nejdřív od začátku, od toho studia, co tě přivedlo vůbec k tomu, že jsi se na střední škole rozhodl jít studovat farmaceutickou fakultu? Mňa na strednej škole bavila biológia a chémia a tak som premýšľal, čo s tým. Úplne sa mi nechcelo ísť na nejakú pedagogickú, nechcelo sa mi učiť. Tak farmácia bola nejaké logické vyústenie tohto procesu a rozhodol som sa pre ňu aj vzhľadom na možnosť uplatnenia. A co tě na samotném studiu nejvíc bavilo? Které předměty by si vypíchl, že byly super a naopak třeba co pro tebe bylo nejtěžší? Super boli, alebo najviac ma bavila farmakológia, klinická farmakológia, to ma fakt bavilo. A je to fajn, keď to človeka baví ako farmaceuta. Najťažšia skúška bola jednoznačne z parazitológie, keďže Košická fakulta je spolu na univerzite s veterinou, tak tá parazitológia bola fakt náročná a bol som veľmi rád, že ju mám za sebou. Studium není jenom o tom studování, ale je to i o nějakém studentském životě. Jak ty na tyto léta vzpomínáš? Jaká jste byla parta se spolužáky? Parta sme boli úplne skvelá. Veľmi rád na to spomínam, pretože myslím si, že sme si to užili fakt na plné pecky. A teraz spätne môžem povedať, že to bolo asi najlepšie obdobie života. Doteraz sme viacerí ľudia v kontakte, aj keď sme sa rozbehli ako do sveta, či už Česko, niekto dostal na Slovensku, niekto do Nemecka dokonca. Ale vidíme sa na svadbách, posielame si fotky detí teda a podobne, takže fakt parta sme bola fakt skvelá. A než opustíme to studium, tak nám řekni, jaké byly tvoje státnice? Vím, že teda na Slovensku máte trošku jináč poskládané ty státnice než my v Česku, tak jenom prosím, jestli nám to popíšeš a na co si psal diplomovou práci? V Česku to máte, v Česku štátnicujete zo všetkých predmetov naraz, v jeden deň alebo v jeden termín. Na Slovensku je to rozdelené, teda v zimných štátniciach je farmakológia, toxikológia, farmaceutická chémia a farmakognózia. No a v letnom termíne nejaká sociálna farmácia, galenika, lekárenstvo a obhajoba diplomovej práce. Štátnice si myslím, že sme všetci zvládli s odsťou a úplne v pohode, takže tam už nebol problém. Čo sa týka diplomovej práce, tak vzhľadom k tomu, že som počas školy robil vo fitku, tak som písal diplomovú prácu na tému ovplyvňovanie endogénnej produkcie testosterónu exogénne podávaným testosterónom alebo inak vplyv anabolických steroidov a dopingu na vlastnú produkciu testosterónu u mužov. Zajímavé. Teďka už přejdeme k tomu profesnímu životu, proč jsme se tady vlastně dneska sešli. Kdy jsi začal uvažovat nad tím, že bys šel za prací kariérou do Českej republiky? Ja som o tom začal uvažovať vlastne už, keď som si mal vyberať prax v 5. ročníku. Bol som na praxi v Česku, nie u Maxa, v súkromnej lekárni, ale v Prahe. Bol som tu 2 mesiace, prišlo mi to ako fajn leto v 5. ročníku, leto v Prahe, takže super. Našiel som si tú priateľku, teraz už snúbenku, takže to bol jeden z veľkých dôvodov, prečo som sa vrátil aj po škole. No a ďalší dôvod, tých faktorov je viacero a ďalší dôvod je ten, že prostredie Prahy alebo miestne prostredie mi vyhovovalo a čo sa týka financií, tak to bolo proste lepšie než na Slovensku. Úplne jednoznačne. Měl si teda ale i z niečoho obavy? Jednak som mal obavy z inej alebo rozdielnej legislatívy, keďže na Slovensku štátnicuješ a učíš sa samozrejme slovenskú legislatívu. V Česku je to malinko inak, nič dramatické, ale samozrejme to som nevedel, keď som sem prichádzal. To bola jedna vec. Druhá vec, ktorej som mal mierne obavy, že ako Slovák pracujúci v Česku, či s tým nebude mať niekto problém, či už pacienti alebo kolegovia. Nevedel som, do čoho idem, tak to boli asi 2 moje najväčšie obavy. Našťastie ani jedna sa neukázala ako opodstatnená, takže je to v pohode. A šli i někteří tvoji spolužáci do Česka? Jo, išli sme parta asi 15-20 ľudí. Väčšina skončila od doktora Maxe. Myslím si, že len jeden šiel niekam inám. A väčšina v Prahe teda.
Väčšina v Prahe už v rôznych regiónoch a tak ďalej, ale väčšina sme išli do Prahy teda. Takže áno, išli jsme viacerí. Co to všechno obnášelo vlastně jít pracovat do České republiky? Jak už jsi zmiňoval, rozdílná legislativa, takže z pohledu té práce? No, tam je jedna zásadná vec a to je uznanie vzdelania. Jednak v Európskej únii je to bezproblémové, ale hlavne ešte ako sme zo Slovenska, tak je to fakt len formalita. Dodáte na ministerstvo zdravotníctva diplom, dodatok k diplomu a to je vlastne celé. Následne majú nejakú niekoľko týždňovú lehotu na to, aby to vybavili. Máte vzdelanie uznané, idete sa zapísať do komory, no a ste plnohodnotný magister. Je to fakt len formalita. Takže není se čeho bát. Ne. Nič viac ako nie je potrebné dokladovať alebo nejak riešiť. To je všetko. Je nějaký rozdíl mezi lékárnou v Česku versus na Slovensku? Protože se mě na to třeba studenti často ptají, když jsme teďka byli na Slovensku, tak jenom, aby jim to dokázal nějak popsat? Ja som v lekárni na Slovensku nepracoval nejak. Mal som tam len prax, plus samozrejme som v kontakte so spolužiakmi a kamarátmi, ktorí zostali na Slovensku, takže viem to porovnať skôr takto. No a samozrejme cez nejaké facebookové skupiny, kde je viacero slovenských lekárnikov a vidím, aké problémy riešia a neriešia. Pracovať v českej lekárni je jednoduchšie a je to hlavne z toho dôvodu, že nemusíme veľmi riešiť, či keď vydávam nejaké generikum, či je o 100 korún drahšie ako to, čo bolo na recepte, alebo nie. Že som vydal balenie, ktoré je o 20 tablet väčšie, než to, čo bolo na recepte. Poisťovňa mi to nevráti s tým, že to odmieta zaplatiť. Nemusím riešiť nejaké limity pre pacientov na predpisovanie inkontinenčných pomôcok a tak ďalej. To sú všetko veci, ktoré viem, že na Slovensku moji kolegovia riešia to každý deň a príde mi to trošku sci-fi, riešiť to počas bežnej expedície, takže je to za mňa jednoduchšie. Proč si tehdy vybral právě teda lékárně Dr. Max? Bolo to hlavne z toho dôvodu, že chcel som pracovať niekde, kde viem, že tú prácu dostanem, bude istá, že tú výplatu alebo tú mzdu znova dostanem každý mesiac na účet v takej výške, aké sme sa dohodli. Viem, že niektorí kolegovia mimo sieťové lekárny a tak ďalej mali niekedy skúsenosti, že tú výplatu úplne takú nedostali, alebo s tým boli problémy. Takže v tomto mi Max prišiel ako dosť férový, dúfal som v to teda, teraz to môžem potvrdiť. Takže dostal som férovú čiastku za moju prácu a prišlo mi to fajn. Bol to veľký dôvod. To se týká toho, musel se přestěhovat do České republiky, schánět si bydlení, jak tady toto všechno probíhalo? Jasné. Ja som išiel do tzv. Krízovej lokality, Kladno teda. Je to inak asi 25 km od Prahy, takže fakt strašne blízko. Keď človek je do takejto lokality, obnáša to niekoľko pozitív a to je jednak náborový príspevok a taktiež služobný byt. S týmto fungovalo tak, že ja som si na internete našiel 2-3 inzeráty, ktoré ma zaujali v tom Kladne a následne som to posielal na personálne do Maxa a povedal som, že tieto 3 byty sa mi páčia. Je mi v podstate jedno, ktorý z nich, tak proste keby nejaký vyšiel, tak tam by som chcel proste bývať. No a Ivo Jonáš z Maxa proste to obehal a keď odchádzal z prehliadky z toho jedného bytu, ktorý bol fakt ako najlepší, najkrajší, zariadený, všetko, tak mi volal, že majiteľ je v pohode, mohli by sme to vziať, tak som povedal áno, určite. No a potom som tu týždeň predtým, než som mal nastúpiť na svoju prvú smenu, prišiel, zavezol ma do bytu, dal mi od neho kľúče, Max zaplatil za mňa kauciu, takže to bolo super a bolo to hrozne jednoduché. Takže to bolo fakt ako super. Bolo super. Takže si s tím neměl až tolik starostí? Žiadne starosti vôbec. Co se ti na lékárnách Dr. Max líbí? Páči sa mi to, a to už hovorím možno zo svojej pozície, toto pozitívum úplne možno bežný lekárnik neocení, ale to, že akýkoľvek problém sa vyskytne, či už váš osobný s daňami, alebo expedičný problém, alebo nejaká kontrola, vždy sa máte na koho obrátiť. Nemusíte si zisťovať legislatívne novinky, ktorých je strašne veľa, hlavne v poslednej dobe. Všetko vám príde pekne v mailu, vypísané postupy, na všetko prakticky. Takže je to hrozné zjednodušenie oproti práci možno v súkromnej lekárni alebo niekde inde.
Fakt sa sústreďujete len na tú svoju expedíciu, na tie svoje nejaké kompetencie a nemusíte riešiť tie veci okolo. To je hrozně fajn. Už si to zmiňoval, nastoupil si teda na pozici lékárníka asistenta v Kladně. Jak to máš teda nyní? Nastúpil som ako lekárnik asistent, bol som tam 7 mesiacov, potom prišla ponuka, že by som robil manažera briku lékáren. Čo to znamená brik lékáren? Viem, že na Slovensku napríklad v Maxovi to takto nefunguje, takže vlastne na Slovensku by to nebolo vôbec možné, pretože taká pozícia neexistuje. Brik lékáren je viacero lékáren pod jedným nadriadeným, ktoré spolupracujú, točia sa tam napríklad magistri, majú spoločné porady a tak ďalej a tak ďalej. No a prevzal som 2 maličké lekárne v Prahe. To bolo teda pred nejakými 2 rokmi a odvtedy som v tej Prahe zostal teda, ale pribudalo lekární, boli väčšie a túto prácu manažera briku robím doteraz. Obnáša to vlastne to, že zabezpečujem alebo píšem smeny pre tých ľudí, zabezpečujem provozné problémy, otázky, riešim nejaké skladové nastavenie lékáren a tak ďalej. Ale samozrejme aj stále expedujem. Som klasický lékárník, takže som zatárou väčšinu svojho času. Je něco, co by si vypíchl, co tě na té tvojí práci nejvíce baví? Najviac ma baví asi to, že ty tie lekárne nejak nastavíš, to fungovanie tých ľudí nejak namotivuješ ideálne, to je ten ideálny stav. A tie lekárne fungujú a tí ľudia sú vlastne spokojní, samozrejme každému vždy niečo vadí, nejaké drobnosti, ale v zásade sú spokojní s vedením, tvoje vedenie, tvoji nadriadení sú spokojní s tebou, tie lekárne fungujú. A tá pozitívna spätná väzba je hrozne dôležitá. Tá je fakt hrozne dôležitá a to ma na tom baví asi najviac. A naopak, co považuješ teda za nejtěžší? Najťažšie určite je práca s ľuďmi a to ani nie tak s pacientmi ako s tým personálom, pretože každý je, alebo všetci sme iní, ku každému je treba pristupovať individuálne, takže je to občas náročné, pretože tie ich požiadavky sa občas krížia a potom to musíte nejako riešiť. Takže tá práca s ľuďmi asi tá je najnáročnejšia, ale potom občas je fajn, keď ti povedia, že sú rádi, že si ako ich šéf, tak to je celkom fajn. Ještě tady mám jednu otázku, na kterou se mě studenti taky často ptají ze Slovenska. Jak je to se slovenštinou? Je to překážkou při práci? Mám kolegov, ktorí celú dobu expedujú po slovensky a mám takých, ktorí celú dobu expedujú po česky a myslím si, že obaja sú s tým úplne v pohode. Ja osobne expedujem po česky, pretože niektoré pojmy proste nie sú rovnaké. Napadlo mi teda plusgier a puchejř a je možné, že pri popisovaní problému alebo liečebného postupu z mojej strany by to ten pacient nemusel úplne pochopiť správne. A to je to riziko, ktoré si hovorím, že to postupovať nechcem, takže pri expedícii hovorím po česky, ale znova hovorím, mám kolegov, ktorí hovoria po slovensky a sú s tým úplne v pohode. Takže je to individuálne. A ty si říkal, že seš teda z Košic, což už je poměrně daleko. Dostaneš se ještě domů? Případně jak často? Ja domov úplne často nechodím, tak 3-4 do roka. Nie je to však preto, že by som nemal tú možnosť, je to proste preto, že už tu mám kompletné zázemie a už vlastne domov tak často nechcem ani chodiť. Takže nie je to o tom, že by som nemohol, ale mám niektoré dievčatá magistry, ktoré chodia kľudne každý mesiac na nejaký predĺžený víkend. Štvrtok večer skončia smenu o 6:00, nasadnú na nočák RegioJet, sú doma proste v piatok ráno a vracajú sa niekedy buď v pondelok večer alebo útorok. Takže kto chce, tak cestuje často a kto nechce, tak nie. Ja nie. Tak a teďka bychom se ještě dostali k tobě, ať se o tobě dozvíme něco jako o člověku, nejenom vlastně z pozice toho lékárníka, tak už se o to vlastně nakousl. Práce s lidmi může být náročná, takže jak relaxuješ po čase strávené v lékárně, u čeho dokážeš vypnout? Relax je hrozne dôležitý, takže úplne najradšej si niečo dobre prečítam. Po prípade idem na nejakú turistiku, teraz sme sa vrátili z Talianska, z dovolenky, takže turistika, skaly, šport, tak asi to je najväčší relax. A ještě takhle tematicky, jak vypadá tvoje domácí lékárnička? Je plná kompletne všetkého. Takže tam sa môžeš vyliečiť zo všetkého proste. A tak už se blížíme na závěr.
Měl bys pro naše posluchače nějaké sdělení, co bys třeba vzkázal studentům, kteří uvažují o práci v České republice? Určite nech to skúsia, pretože ja som aj do Česka išiel s tým, že vrátiť sa môžem vždy. Doma to zázemie máš, takže myslím si, že ťa rodičia nevyženú asi. Ale asi by ma hrozne mrzelo zostať doma, neskúsiť to a potom si to niekedy vyčítať, že mohol som to tam skúsiť, mohlo to byť super a ja som zostal tu. Vrátiť sa môžeš vždy, takže myslím, že nebude dôvod, ale môžeš a určite to treba skúsiť. Super, já moc díky za tvůj čas, že jsi za náma přijel, já se taky loučím a měj se pěkně, ať se daří. Ďakujem, napodobne. Ahoj.